Zamyslíme sa na chvíľu, aká by mala byť adresa v digitálnom svete. Určite nie len nejaký náhodný reťazec čísel však. Možno by to malo byť jednoducho meno. Dnes sa pozrieme na koncept, ktorý sa volá Gold ID a ten sľubuje, že presne toto zmení a s tým aj celý náš digitálny život. Každý, kto sa kedy dotkol kryptomien, to pozná. Chceme poslať alebo prijať nejaké digitálne aktíva a odrazu stojíme pred tým nekonečným, extrémne komplikovaným reťazcom znakov. Prečo to tak vôbec je? Nie je to len otravné, je to hlavne dosť riskantné. No a presne takto ten problém vyzerá v praxi. Adresy, ktoré sú pre človeka absolútne nečitateľné, pôsobia až strašidelne a je jasné, že boli navrhnuté pre počítače, nie pre nás ľudí. Stačí jeden jediný preklep a peniaze sú nenávratne preč. Naozaj musí byť náš digitálny finančný svet takýto zložitý? Ukazuje sa, že odpoveď leží v samotných základoch. Viete, tá prvá éra blockchainu bola postavená inžiniermi, ktorí mysleli hlavne na stroje. Ale teraz sme svedkami veľkej zmeny. Prichádza niečo, čo nebudujú len inžinieri, ale skôr revolucionári. A nie je to pre stroje, ale pre ľudí. A to riešenie, ktoré tak trochu mení pravidla hry, sa volá Gold ID. Myšlienka je v podstate až geniálne jednoduchá. Čo ak by sme namiesto toho šialeného kódu mohli používať jednoduché ľudské meno, ktoré si každý ľahko zapamätá? A teraz prichádza tá naozaj zaujímavá časť. Tento nápad totiž nie je úplne z inej planéty. V skutočnosti Gold ID funguje na veľmi podobnom princípe ako technológia, ktorú všetci používame každý jeden deň, často bez toho, aby sme si to vôbec uvedomovali. Je to systém doménových mien internetu, známy ako DNS. Poďme sa pozrieť na tú paralelu. Je to fascinujúce. V ére starého internetu, teda Web 2.0, počítače medzi sebou komunikovali cez dlhé číselné IP adresy. Potom prišiel systém DNS a zmenil ich na jednoduché názvy, ako napríklad Google.com. A dnes, v ére Web 3.0, máme tie zložité kryptoadresy. No a Gold ID robí presne to isté. Mení ich na jednoduché mená ako nová.gold. Je to ten istý geniálny skok smerom k jednoduchosti. Ale presne tu sa tá podobnosť končí a začína sa skutočná revolúcia. Gold ID totiž nie je len o pohodlí, je to o niečom oveľa hlbšom. O zásadnej zmene v tom, ako chápeme digitálne vlastníctvo ako také. A tu je ten kľúčový rozdiel. Tradičnú .com doménu si človek v skutočnosti iba prenajíma. Platí ročné poplatky a ak zabudne, jednoducho mu ju vezmú. Oproti tomu, .gold ID na blockchaine je skutočne a naozaj majetkom. Zaplatí sa raz a je to vybavené. Navždy. Nikto to nemôže vziať. Z pasívneho nájomcu sa stáva aktívny vlastník. Tá vízia však ide ešte ďalej. Stojí za to sa zamyslieť, prečo sa to volá Gold ID a nie Gold Domain, hoci technicky ide o doménové meno. Odpoveď ukazuje, že celý projekt je od základu zameraný na človeka. Slovo doména znie technicky chladne. Ale ID, to je predsa identita, to je o nás. Zakladateľ WebGold, Blognova, to zhrnul úplne dokonale, keď povedal, toto nie je len názov webu, je to vaša digitálna duša. A tento citát vystihuje úplne všetko. Tu sa nehovorí o nejakej adrese, ale o základnom kameni digitálnej identity. Takže čo všetko takýto univerzálny kľúč vlastne dokáže? Funguje to ako bankový účet, namiesto tej zložitej adresy stačí povedať pošli peniaze na Somčaj Gold. Je to zároveň osobná stránka na novom decentralizovanom webe, ktorý poznáme ako DWeb. A do tretice je to aj jediné prihlásenie do celého ekosystému postaveného na Yield Chain blockchaine. Bez hesiel. V podstate jedno meno vládne všetkému. A to nás privádza k ďalšiemu, neuveriteľne dôležitému bodu. Gold ID nie je iba nejaký praktický nástroj, je to úplne nová trieda digitálneho aktíva. Dá sa to predstaviť ako prémiová nehnuteľnosť v digitálnom svete. Ak sa to zdá prehnané, skúsme si spomenúť na históriu. V ére Web 2.0 sa doména Business.com predala za, a to sa podržte, neuveriteľných $345 miliónov. To len ukazuje, aká obrovská hodnota sa môže skrývať v tom správnom digitálnom mene. A teraz si predstavme ten potenciál vo svete, kde to meno niekto aj skutočne vlastní. V tomto novom svete WebGold predstavujú niektoré Gold IDčka prémiové digitálne lokality. Kto vlastní ShopGold, vlastní v podstate digitálne nákupné centrum. Kto drží BankGold, má v rukách digitálnu banku.
A mená ako 888 Gold majú obrovskú kultúrnu a symbolickú hodnotu. Toto nie je len prezývka, je to rezervácia pozemku v rodiacej sa digitálnej ekonomike. Všetko sa to nakoniec zbieha do jedného bodu. Hoci Gold ID stojí na tých najpokročilejších technológiách, jeho genialita je ukrytá v jednoduchosti. Cieľom totiž nie je ohromiť technológiou, ale priviesť celý svet na blockchain tak prirodzene, že si to ľudia ani neuvedomia. A v praxi to znamená zmeniť jednu jednoduchú vetu. Namiesto zložitej technickej otázky sa bude klásť jednoduchá ľudská otázka. A presne toto je ten skutočný prelom. A tak toto všetko vedie k jednej jedinej otázke, ktorú si nakoniec musí položiť každý. Je už rezervované to legendárne meno? Pretože budúcnosť digitálnej identity sa začína práve teraz.